Vypočítavanie konca starého finančného systému je tu. 19. rezolúcia zastavila všetko. Ekonomiky a banky krachujú. SPDR ukázalo aktíva určené národu. Hospodárske noviny sa na objednávku ako prvé rozhodli národ zaviesť a oklamať. Prichádza upozornenie, čo čaká každého, kto sa postaví proti zavedeniu svetlého finančného systému. Sme suverén na tomto teritóriu a sme tu kvôli tomu, aby sme nášmu národu predložili nádej. Pokiaľ viem, tak doteraz nikto neponúka žiadnu nádej. Každý konštatuje len stav, že je tu zlé. To znamená, že my budeme vyplácať rentu každému jednému podielníkovi, ktorý sa stane podielníkom, a tú rentu budeme vyplácať doživotne. My nevyžadujeme od nikoho, aby tu vkladal nejaké majetky, my nevyžadujeme od nikoho, aby tu vkladal akékoľvek iné aktíva vo forme financií a tak ďalej. Centrálna banka Slovenska alebo Národná banka Slovenska na nás nemá žiaden vplyv. Sme absolútni suverení, sme nezávislí. A ja zodpovedne prehlasujem, že aj FED, aj všetky centrálne banky, vrátane našej Slovenskej centrálnej banky, ak nie sú, tak budú v cross defalte. Doteraz, do dnešného dňa, Česká národná banka na túto našu výzvu a zároveň na apel, aby dementovalo svoje vyjadrenie, ktoré bolo urobené vo forme tlačového vyjadrenia Českej národnej banky, tým do dnešného dňa sa vôbec nič nestalo. Momentálne prebehla emisia navýšenia našich aktivít a v blízkej dobe navýšime naše aktíva a opäť podáme dodatočné daňové priznanie, že sme ich navýšili o 1 trilión. Mimo okrem zmluvy dávame aj treasury bill. To znamená dokument, ktorý potvrdzuje o tom, že všetky jeho aktíva sú kryté zlatom. Odporúčame všetkým, ktorí by mali do budúcnosti vydávať podobné takéto pamflety, že sa budeme právne brániť. My vždy hovoríme pravdu, vždy budeme hovoriť pravdu a tí, ktorí ju nechcú počuť, tak nech sa liečia. My sme tu pre našich zdravých človekov žijúcich na tomto teritóriu. No tak zdravie všetkým prajem. Dovolte mi, aby som sa aj dnes k vám, všetkým bratom a sestram, prihovoril v súvislosti s jednou témou, ktorá sa týka článku, ktorý o nás vyšiel dňa 22.9. tohto roku. No a rád by som z pozície predsedu predstavenstva povedal pár slov k tým absolútnym výmyslom, ktoré o nás boli povedané nielen na meno družstva, Slovenského podielového družstva ROD, ale aj na mňa osobne a na podpredsedu predstavenstva Slovenského podielového družstva ROD, môjho syna, Davida. Ak dovolíte, ja by som prešiel priamo in medias res k téme a tento článok vyšiel 22. v Hospodárskych novinách. Napísala ho naša sestra nevedomá pani Katarína Šelestiaková. Tvrdia, že majú 105 miliard eur a klientom sľubujú mesačnú rentu, dve centrálne banky pred nimi varujú. Tak poďme pomaly a rozoberme si, čo sa vlastne v tomto médiu o nás komunikovalo. Ja som regulárne prehlásil vo forme verejného prehlásenia ako predseda predstavenstva SPDR, že sme suverénna medzinárodná finančná inštitúcia, ktorá pôsobí na tomto teritóriu a má jasne zadefinovaný svoj cieľ a ideu. Svoj cieľ a ideu sme a zároveň stále komunikujeme nielen prostredníctvom našej webovej stránky, ale aj prostredníctvom aj tohto a podobných videí. Čiže poďme pomaly a prejdeme si krok po kroku. Odborníci varujú pred prezentáciou spoločnosti Slovenské podielové družstvo. No ak sú nejakí takí odborníci, tak nech sa prejavia. Majú šancu sa vyjaviť a vypovedať svoj postoj k danej záležitosti za predpokladu, že sú dostatočne vedomí medzinárodného práva. To je prvá vec.
Druhá vec. Predseda predstavenstva Emil Skirkanič vyzýva ľudí stať sa podielnikmi a sľubuje im mesačnú rentu vo výške priemernej mzdy. A Slovenské podielové družstvo ROD na základe všetkých svojich výhod, ktoré bude ponúkať svojim podielnikom, tak garantuje rentu. To znamená, že my budeme vyplácať rentu každému jednému podielníkovi, ktorý sa stane podielníkom, a tú rentu budeme vyplácať doživotne. My v minulosti ani v súčasnosti sme nikdy nekomunikovali, že budeme vyplácať rentu vo výške nejakej priemernej mzdy. Ja si myslím, že vyplácať rentu v objeme priemernej mzdy by bolo príliš nízke. To by neriešilo žiadnu finančnú otázku našich podielníkov. To znamená, že renta sa bude pohybovať a bude vyššia ako priemerná mzda na Slovensku. A aká bude jej výška, my priamo oznámime prostredníctvom nášho webu a zároveň tá suma bude komunikovaná aj prostredníctvom dohôd, prostredníctvom zmluv, ktoré budeme mať podpísané s každým jedným podielníkom. Renta je istý objem peňazí, ktorý budeme vyplácať mesačne, a tá renta sa môže zvyšovať, takisto ako sa aj môže znižovať. Čo to znamená? Každý podielnik bude dostávať klasickú rentu na základe toho, že sa stal podielnik. Za predpokladu, že si na ňu uplatní svoje právo. Môže sa stať, že niekto sa stane našim členom, podielnikom a nebude chcieť využívať výhodu vo forme renty. Môže sa to stať. Aj takýmito vyhláseniami, na ktorých som sa ja osobne dostatočne pobavil, na akej primitívnej úrovni boli spracované, tak nás v žiadnom prípade nebudú nejakým spôsobom posúvať z našej jasnej cesty, ktorú sme priniesli všetkým ľuďom žijúcim na tomto teritóriu. A nie len na tomto teritóriu, ale aj v celom svete z toho dôvodu, že sme medzinárodná finančná inštitúcia. Národná banka Slovenska sa od nich dištancuje a varuje pred ich aktivitami. Ja som nečítal doteraz žiaden článok, ani žiadne vyjadrenie. Nemal som to šťastie. Za predpokladu, že by také niečo bolo niekedy napísané, ja veľmi ocením, ak nám pošlete informáciu, dokonca aj priamu informáciu z Národnej banky Slovenska, že niečo také sa udialo. To je prvá vec. A druhá záležitosť, čo sa týka Národnej banky Slovenska, tak ja to skúsim ešte raz vysvetliť. Keďže sme medzinárodná finančná suverénna inštitúcia, tak ešte raz podotýkam, že my nepotrebujeme žiadne licencie ani žiadne povolenie tzv. Našej Národnej banky, ktorá zjavne pre všetkých zdravomysliacich ľudí nie je národnou bankou. Naša tzv. Národná banka, centrálna banka, je súčasťou systému, ktorý postavili dve rodiny základné, a to je rodina Rothschildov a rodina Rockefellerov. A na báze tohto systému, ktorých aj Centrálna banka Slovenska je súčasťou, tak ako všetky centrálne banky vo svete, alebo všetky štáty, ktoré majú svoje centrálne banky, lebo nie všetky štáty majú centrálne banky, sú zjavne niekým riadené. Keď sú riadené, tak sú riadené Fedom. Fed je súčasťou globálneho finančného systému a ja zodpovedne prehlasujem, že aj Fed, aj všetky centrálne banky, vrátane našej Slovenskej centrálnej banky, ak nie sú, tak budú v cross-defalte. Vysvetlím, ako to bolo postavené. Na základe Bretton Woodských rozhovorov
sa dohodlo, že sa vybuduje systém, ktorý bude slúžiť všetkým národom sveta. Vytvoril sa systém centrálnych bank po celom svete ako predĺžená ruka majiteľov, nie majiteľom, ale v tomto prípade správcov aktív, ktorí mali správovať tieto aktíva a prostredníctvom centrálnych bank ovplyvňovali svoju činnosť v každom jednom štáte. Centrálna banka ako predĺžená ruka Fedu má svoje konkrétne kompetencie a jednou z týchto kompetencií je aj emitácia peňazí, valuty konkrétnej. Podobne ako naša centrálna banka má túto kompetenciu. My ako medzinárodná finančná inštitúcia, tak ako som spomínal, že nepotrebujeme mať licenciu od žiadnej národnej banky z toho dôvodu, že Centrálna banka Slovenská alebo Národná banka Slovenská na nás nemá žiaden vplyv. Sme absolútni suverení, sme nezávislí. No a keďže sme nezávislí, tak potrebujeme mať licenciu od nejakého kompetentného, od nejakej kompetentnej inštitúcie, ktorá má právo udeliť takúto medzinárodnú bankovú licenciu a to je Suverénna banka Radu hospitalierov. Banka, ktorá kontroluje v súčasnosti všetky aktíva sveta. Zhodou okolností táto banka je takisto založená. Sídlo banky je na Slovensku, presne na tej istej adrese, ako sídli Slovenské podielové družstvo ROD. Sídlime na Hviezdoslavom námestí 14 v budove Čákyho paláca. To je známy palác dostatočne pre všetkých Slovákov a Bratislavčanov, ktorí poznajú Hviezdoslavovo námestie. Pani redaktorka písala, že nie je na nás žiaden telefonický kontakt, tak osobne pani Šelestiaková už ten kontakt odo mňa má. Ja som si našiel tú chvíľu a poslal som kontakt pani Šelestiakovej za predpokladu, že by mala záujem, kľudne nás môže kontaktovať. Je zaujímavé, že po niekoľkých mojich SMS-kách žiadna reakcia nebola. Ani na jednu SMS-ku moju pani Šelestiakovej žiadna reakcia neprišla. To nech si každý vyjaví, alebo každý náš poslucháč alebo ten, ktorý nás vidí prostredníctvom tohto videa, nech si to vyjaví sám, že prečo sa tak stalo, že niekto niečo otvorí, nejakú Pandorínu skrinku a za predpokladu, že my sme reagovali a ja osobne som napísal pani Šelestiakovej niekoľko SMS-iek, kde som ju aj informoval o našom ďalšom postupe, o ktorom vám vyrozprávam o chvíľočku. Čo sa týka ostatných lží a nepravd, ktoré boli komunikované v tomto médiu, chcem podotknúť na základe svojho bývalého života toto. Áno, bol som obchodný riaditeľ a marketingový riaditeľ poisťovne Tatra. Tá poisťovňa nezanikla. Tá poisťovňa naďalej funguje. Pokiaľ viem, tak portfólio celej poisťovne odkúpila poisťovňa Poštovej banky. A pokiaľ viem, tak ako pokračovateľ portfólia všetkých klientov poisťovne Tatra Poštová poisťovňa funguje. To znamená, že je to všetko v poriadku. Čo sa týka záležitosti o International Treasury Monetary One. Ja citujem, International Treasury Monetary One, ktorá vraj uskladňuje zlaté tehličky a reálne neexistuje. Ne? Čiže podotýkam, že International Treasury Monetary One reálne existuje, len vy o tom neviete.
A to, že o niečom neviete, neznamená, že neexistuje. A keďže existuje, tak v tomto prípade je International Treasury Monetary One, aby som úplne dal najavo na absolútne tú správnu platformu. International Treasury Monetary One je medzinárodná finančná inštitúcia, ktorá je riadne zaregistrovaná v Organizácii Spojených národov, má svoje LOI, má svoje všetko a priemerne inteligentný človek, ak vie, ako sa má dopatrať tejto informácie, tak sa aj dopatra. Hej. Za predpokladu, že sa niekto nevie dopatrať tejto informácie, tak to je jeho problém, to nie je náš problém. A ak by niekto chcel vidieť akékoľvek dôkazy o tom, že v papierovej podobe, že International Treasury Monetary One reálne funguje, my ich máme k dispozícii. Ešte v januári na aktivity nebankovky údajne prepojenej na medzinárodnú finančnú inštitúciu upozornila aj Centrálna banka u našich západných susedov. Česká národná banka upozorňuje verejnosť, že nie je v žiadnom obchodnom vzťahu so spoločnosťou International Treasury Monetary One. V istom čase vyšla tlačová informácia zo strany Českej národnej banky, v čase, keď bol guvernérom Českej národnej banky pán Rusnok, ktorý už nie je guvernér Českej národnej banky. Veľa sa toho zmenilo za ten čas. Tak my sme vydali oficiálne video. Na základe toho sme reagovali, že International Treasury Monetary One nemôže mať žiaden účet v Českej národnej banke. Nehovoriac o tom, že všetky dokumenty, ktoré išli do Českej národnej banky, tak išli pod hlavičkou nejakej inej medzinárodnej inštitúcie. Doteraz, do dnešného dňa, Česká národná banka nám na túto našu výzvu a zároveň na apel, aby dementovalo svoje vyjadrenie, ktoré bolo urobené vo forme tlačového vyjadrenia Českej národnej banky, tak do dnešného dňa sa vôbec nič nestalo. Hej. My sme podali dodatočné daňové priznanie za rok 2020 a za rok 2021. Z toho dôvodu, že nepodávali sme daňové priznanie za rok 2020 a rozhodli sme sa, že podáme dodatočné daňové priznanie za rok 2020 aj za rok 2021. Z toho dôvodu, že my sme 2 roky všetko pripravovali. A na základe toho, že sme všetko pripravovali, tak z našej strany to boli len investície. Ani moje firmy za posledné roky, v ktorých som buď majiteľ, alebo konateľ, alebo spolumajiteľ, pokiaľ ste si všimli na Finstate, tak neukazovali žiadne zisky. To však neznamená, že spoločnosti alebo firmy neexistujú. Je jednoznačne jasné, že ak spoločnosť alebo firma má akékoľvek aktivity, tak v prvých rokoch investuje. A my sme investovali. My sme nainvestovali dostatok finančných prostriedkov k tomu, aby sme mohli začať. Momentálne sa v tejto situácii nachádzame. To znamená, že všetky moje firmy boli vytvorené ako inštrumenty. Jedna z mojich spoločností, kde som konateľ, nevykazuje žiadne zisky ani žiadne nejaké aktivity. Z toho dôvodu, že sú to čisté spoločnosti. Na týchto spoločnostiach sú povesené všetky naše projekty. Ja osobne v rámci svojich partnerov, aj zahraničných partnerov, vlastním projekty za viac ako 27 miliard, na ktoré máme aj finančné prostriedky. A upozorňujem, že tieto finančné prostriedky nemáme ani od International Treasury Monetary One, ani od iných našich obchodných partnerov, ale máme od medzinárodných fondov. A v súvislosti s tým existuje niečo také ako zmluva o mlčanlivosti. A tieto zmluvy o mlčanlivosti ma viažu k tomu, aby som neprezrádzal viac. To znamená, že popri tom, ako niečo investujeme do toho, aby sme mohli niečo poskytnúť pre každého jedného žijúceho človeka na tomto teritóriu a aj kdekoľvek vo svete, tak popri tom mám aj svoje obchodné aktivity. No a v rámci svojich obchodných aktivít
vytváram projekty a predávam časti týchto projektov, aby sme mali na financovanie iných svetlých vecí. Údaj o aktívach uvedenej spoločnosti na úrovni 105 miliard eur v decembru 2021 vychádza z účtovnej závierky, ktorú spoločnosť uložila vo verejnom registri účtovných závierok. Áno, urobili sme to. Urobili sme to kvôli tomu, aby sme všetkým a vrátane predstaviteľov alebo subjektov, ktoré predstavujú tento štát, aby sme ich informovali o tom, že sme na tomto teritóriu a všetky tie aktíva, ktoré tu máme, momentálne v objeme 105 miliard v zlate, KSAU, sú pre nás všetkých. A keďže sú pre nás všetkých, a aby náhodou sa niekomu príliš nemálilo, že je to dosť malo finančných prostriedkov, o ktoré sa chceme oprieť, tak momentálne prebehla emisia navýšenia našich aktivít a v blízkej dobe navýšime naše aktíva a opäť podáme dodatočné daňové priznanie, že sme ich navýšili o 1 trilión. Opakujem ešte raz, o 1 trilión eur KSAU v zlate. Z toho dôvodu, že všetky tie aktíva sa budú využívať k tomu, aby sme financovali všetky svetlé aktivity v akejkoľvek krajine na svete. To znamená, že ak bude potrebné, tak navýšime naše aktíva o toľko finančných prostriedkov, ktoré budeme potrebovať. A akým spôsobom ich budeme prerozdeľovať, bude komunikovať vnútorná štruktúra a vnútorné pravidlá družstva. My včas tie pravidlá vyjavíme. Tie pravidlá budú súčasťou zmluvy, ktorú podielnik dostane. Oni včas budú vyjavené aj na našej webovej stránke. Členom sa vraj stane niekto vložením majetku. To nie je pravda. To je opäť jedna lži. Členom sa stane ktokoľvek, kto prejaví slobodný, voľný záujem, pošle si prihlášku a zaplatí 1 euro. To je všetko. My nevyžadujeme od nikoho, aby tu vkladal nejaké majetky, my nevyžadujeme od nikoho, aby tu vkladal akékoľvek iné aktíva vo forme financií a tak ďalej. Ja vám o chvíľku vysvetlím, prečo alebo nastane chvíľa, kedy to všetci naši občania veľmi radi využijú. Ako náhle sa niekto stane členom podielového družstva a zaplatí prvý poplatok, ktorý je nenávratný, ktorý sa môže využiť na akékoľvek potreby družstva, tak akékoľvek iné aktíva, ktorými vojde do družstva inou zmluvou, takzvanou zmluvou o vklade aktív do družstva, tak automaticky všetky tie aktíva sú jeho. Či sú to finančné prostriedky, alebo majetok, alebo iné aktíva vo forme akcií, vo forme cenných papierov a tak ďalej, sú jeho. Ostávajú v jeho vlastníctve. Zmluva presne komunikuje, do akej miery my môžeme používať tieto finančné prostriedky, alebo nemôžeme používať finančné prostriedky. Otázka je, že či ich vôbec máme záujem využívať, alebo otázka je konkrétna, akú konkrétnu výhodu bude mať podielnik v prípade, ak takéto aktíva do družstva vloží. No tak skúsme sa pozrieť teraz na to, ako to funguje v súčasnosti. Poviem príklad. Za kýmkoľvek prichádza nejaký agent alebo za nejaký sprostredkovateľ. Ako náhle prichádza za nejaký agent alebo sprostredkovateľ, tak ten agent alebo sprostredkovateľ mu chce ponúknuť nejakú finančnú službu. Ak sa konkrétny klient rozhodne o tom, že má záujem investovať do konkrétnej spoločnosti, ktorá je prezentovaná prostredníctvom konkrétneho agenta alebo konkrétneho sprostredkovateľa, tak dostáva zmluvu. On dostane zmluvu, nič viac. Dostane zmluvu s tým, že zmluva presne pojednáva o tom, aké sú konkrétne podmienky a s akým výnosom v istom čase, aký výnos v istom čase konkrétny klient dostane. To znamená, že v závislosti od viazanosti aktív, či sú tam viazané štvrťročne, alebo polročne, alebo ročne, alebo viacročne. V zmluve majú presne zadefinované, aký majú garantovaný výnos. 3% ročne, 5% ročne, 7% ročne. To je otázka toho, do akej miery, aká finančná inštitúcia
alebo iný subjekt práva, ktorý ponúka takéto služby, vie peniaze zhodnotiť. To je na každom z nich. Hej. Aký je rozdiel medzi nami a nimi? Ako náhle sa stáva niekto členom družstva a rozhodne sa vložiť akékoľvek aktíva k nám do družstva, dajme tomu vo forme peňazí, hej, tak opakujem, poprvé, finančné prostriedky sú jeho, po druhé, mimo okrem zmluvy, ktorá komunikuje presne, do detailu, aké sú práva a povinnosti podielníka a aké naše sú práva a povinnosti a aké garancie my dávame za to, že si u nás uloží isté aktíva, tak mimo okrem zmluvy dávame aj treasury bill. To znamená dokument, ktorý potvrdzuje o tom, že všetky jeho aktíva sú kryté zlatom. Aby si aj nehnuteľnom majetku zachoval reálnu hodnotu svojho majetku. V súvislosti s tým, čo sa deje, a sami vidíte, že inflácia na Slovensku je už dvojciferná, niekde okolo 13%, tak na základe toho, že z môjho uhla pohľadu inflácia bude rásť, tak sa budú znehodnocovať finančné prostriedky nášho národa. Nám ide o to, aby sme chránili finančné prostriedky a všetky hodnoty, ktoré náš národ za tie roky si vydobil, čo si ušetril. No a za predpokladu, že ich finančné prostriedky strácajú na hodnote, tak nikto neponúka niečo podobné, čo ponúkame my. Preto sme jedineční. Ďalej sa tu píše, že členom družstva sa môže stať ktokoľvek. Áno, je to pravda. Toto je jediná pravda, čo je napísaná v tomto pamflete. Akýkoľvek živý človek sa môže stať členom nášho družstva. Nech by bol odkiaľkoľvek. Oslovení odborníci však varujú. No ja som si prečítal, o akých odborníkov sa jedná, o konkrétnych analytikov. A je doslova ubohá ich prezentácia v tomto výplate. Doslova. Z toho dôvodu, že nepíše sa absolútne nič po fakte. Nič. To sú len také keci. Ešte sa vrátim trošičku k centrálnej banke. Družstvo nie je zapísané v žiadnom registri vedenom Národnou bankou Slovenska a nedisponuje žiadnym povolením na výkon činnosti v oblasti finančného trhu na Slovensku, upozornil hovorca banky Peter Majer. No, je to tak. Čo mám k tomu povedať? My to nepotrebujeme jednoducho. Za predpokladu, že by sme potrebovali akékoľvek licencie z našej Národnej banky, tak ich máme. A ako to funguje doteraz? Skúsme sa pozrieť, hej, a dajme si ruku na srdce. Skúsme sa pozrieť, koľko subjektov, či nebankových subjektov, alebo aj iných bankových subjektov, ktoré boli pod kontrolou Národnej banky Slovenska, skrachovali. No jednoducho skrachovali a klienti prišli o svoje finančné prostriedky. Tak potom vystáva otázka, že do akej miery centrálna banka vykonáva svoju činnosť zodpovedne. V týchto novinách, ak sa píše niečo také, ako že sa porovnávame s nejakým BMG Invest alebo Horizont Slovakia a tak ďalej, no tak to je neporovnateľné. To sa nedá niečo také porovnávať z toho dôvodu, že tieto nebankové subjekty boli nebankovými subjektami a so zákonami, ktoré fungovali v tomto čase, oni boli založené regulérne, pokiaľ viem. Hej. A čo sa týka nás, tak my sme na Slovensku založení regulérne takisto. My sme urobili len jeden krok a to je to, že sme sa zaregistrovali v obchodnom registri. To je všetko. To je celá naša povinnosť, ktorú sme mali urobiť. A čo sa týka ostatných záležitostí, nebudeme robiť absolútne nič. Sme suverén na tomto teritóriu a sme tu kvôli tomu, aby sme nášmu národu predložili nádej. Pokiaľ viem, tak doteraz nikto neponúka žiadnu nádej. Každý konštatuje len stav, že je tu zlé a že bude tu ešte horšie. A ekonomickí odborníci a finanční odborníci presne komunikujú to,
a strašia náš národ v súvislosti s tým, že vyzerá to tak, že by sme sa mali tu ísť všetci skočiť do Dunaja, alebo ja neviem, mali by sme ísť urobiť čokoľvek, len aby sme sa vykašľali na súčasnosť. Hej. Čiže my sme tu aj tu ostaneme, pôjdeme svojou cestou svetlou a odporúčame všetkým, ktorí by mali do budúcnosti vydávať podobné takéto pamflety, že sa budeme právne brániť. To znamená, že včera, aj na základe SMS-iek, o ktorých som informoval pani redaktorku, tak som mal sedenie s našimi medzinárodnými právnikmi, ktorí momentálne pripravujú žalobu na Hospodárske noviny aj na pani redaktorku osobne, keďže sa isté záležitosti v tomto článku dotýkajú konkrétne mojej osoby a zároveň osoby môjho syna. Čo sa týka mojich pozdĺžností, opakujem ešte raz. V článku sa píše, spomínaný Emil Skirkanič aktuálne podľa stránky Dlžník.sk dlhuje na poistnom 900 eur. Áno, je to pravda. A pravda je aj to, že to nebolo 900 eur, ale 1480 eur. A pravda je aj to, že mi pred pár dňami od exekútora prišlo naspäť presne 1480 eur. To je zaujímavé. Hej. Každý nech si na to odpovie sám, že čo sa také stalo. Čo sa týka môjho syna, že má dlh voči poisťovni v sume takmer 3,5 tisíc eur, tak to je tiež pravda. A ja vysvetlím aj prečo. Do istého času ja som nikdy nebol žiaden dlžník, čo sa týka nejakej zdravotnej poisťovne, ani môj syn. Ja som ten dlžník nebol a platil som svoje záväzky kvôli tomu, že som sprostý bol. Ale sprostý neznamená blbý. Sprostý neznamená blbý. Sprostý znamená prostý. Neznalý, nevedomý, neznalý zákona. Hej. Najväčší hriech je nevedomosť, neznalosť, tuposť, sprostosť. To je najväčší hriech. No a na základe toho, že ja sa pokúsim momentálne zacitovať článok Ústavy Slovenskej republiky, článok číslo 40, tak prosím, skúste ma teraz pozorne všetci počúvať a skúste ma aj vypočuť. Ja podám náš, v tomto prípade môj osobný právny výklad tomuto zneniu článku 40 Ústavy Slovenskej republiky. Každý má právo na ochranu svojho zdravia. Na základe uzatvorenia poistenia má každý právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť, opakujem, bezplatnú zdravotnú starostlivosť a zdravotnícke pomôcky. Podmienky určí zákon. Poďme pomaly a rozoberme si to. Kedy je uzavretá poistná zmluva? Poistná zmluva medzi každým poistníkom, v tomto prípade zdravotnou poisťovňou, je uzavretá vtedy, ak ju klient podpíše. Navrhujem všetkým, nech si preštudujú, či hovorím pravdu, zopakujem to. Poistná zmluva medzi klientom, v tomto prípade poistníkom, aby som bol úplne presným, ak poistník nie je tá istá osoba ako poistený, lebo poistený, termín poistník a poistený sú dva rôzne termíny. Poistník je človek, ktorý platí poistenie a uzatvára poistenie. A poistený je človek alebo osoba, na ktorú sa poistná zmluva vzťahuje. To znamená, že ak poistník uzatvára zmluvu so zdravotnou poisťovňou, tak zmluva je uzavretá jeho podpisom. O žiadnom platení sa tam nehovorí. No a keď je zmluva uzavretá, tak je aj účinná. No a keď je účinná a je uzavretá, tak každý má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť. A keď má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť a zdravotnícke pomôcky, tak potom zákon by mal komunikovať o tom, ako platiť nemáme. Nie ako platiť máme aj koľko. To je tak minimálne logické. Zrejme právnici, ktorí písali tento článok, urobili niekde chybu. A na základe tohto nášho medzinárodného právneho výkladu článku 40 som sa rozhodol, že zdravotné poisťovne platiť nebudem. Požiadal som zdravotnú poisťovňu, aby so mnou zrušila zmluvu a do dnešného dňa sa to nestalo. To znamená, že ak ja nechcem byť a nechcem využívať
všetky výhody, ktoré mi ponúka zdravotná poisťovňa, no tak jednoducho ich používať nechcem. A keď ich nechcem, tak každý na základe toho, že som slobodný, suverénny, živý človek, mi musí uvoľniť priestor na to, aby som sa z tohto právneho vzťahu mohol dostať. No a ako sa zdá, tak tu sa pripravilo niečo také, že z tohto právneho vzťahu sa dostať nedá. A otázka je teda, prečo je to tak? To znamená, že ak môj syn dlhuje a ja som dlhoval do zdravotnej poisťovne za niečo, tak viem aj prečo. A viem aj prečo kvôli tomu, že vidím, na akej úrovni funguje na Slovensku zdravotný systém. Ja som v nemocnici niekoľkokrát ležal, aj využívam zdravotnú starostlivosť, ak to potrebujem, a za všetko si platím. Tak potom nevidím výhodu, aby ja som prispieval niekde, kde niekoľko bývalých generálnych riaditeľov sú v hľadačiku rôznych štátnych inštitúcií, ktoré ich preverujú z toho dôvodu, že tam došlo k rôznym nekalým činnostiam. No a ja som sa rozhodol, že nebudem podporovať takéto nekalé činnosti. V tomto prípade som sa rozhodol, že už nikdy nebudem platiť žiadne poistné do akýkoľvek zdravotnej poisťovne. Tým pádom si budem platiť všetko sám. Vec je vybavená. Nikto ma nemôže donútiť, aby som robil niečo proti svojej vôli. A tak to aj ostane. Takže aby som uzavrel túto záležitosť. Naši medzinárodní právnici, ktorí majú veľmi dobré skúsenosti s medzinárodným právom, pripravujú momentálne žalobu na Hospodárske noviny aj na osobu, ktorá sa rozhodla, že takýmto spôsobom bude špiniť meno moje a špiniť meno družstva a špiniť meno môjho syna. No a takýmto spôsobom sa budeme brániť. No a ja sa teším na ten súdny proces. To bude veselo. My na tomto súdnom procese totižto vyložíme všetky dokumenty, aby sme mohli dokázať fakticky vo forme konkrétnych dokumentov, že to, čo ja hovorím a tvrdím aj touto cestou, je absolútna pravda. My vždy hovoríme pravdu, vždy budeme hovoriť pravdu a tí, ktorí ju nechcú počuť, no tak nech sa liečia. My sme tu pre našich zdravých človekov žijúcich na tomto teritóriu a sme tu kvôli každému jednému žijúcemu človeku. Aj pre vás sme tu, sestra Katarína. Ešte stále sa môžete ospravedlniť. Ja som vám SMS-kou posielal a povedal som vám presný dátum, dokedy máte možnosť, aby ste sa ospravedlnili. Za predpokladu, že toto sa tak nestalo, tak začali sme konať. Šancu ste dostali. Tak ako dostane každý jeden človek šancu, aby mohol vstúpiť do družstva a my vôbec nikoho nebudeme presvedčať. Vôbec nikoho nebudeme presvedčať. Verím, že naši bratia a sestry žijúci na Slovensku sa nenechali odradiť takouto informáciou. Počítajte s tým, že vôbec sa nedá vylúčiť, že niečo podobné sa bude opakovať, uvidíme. My sme na to pripravení. Hej. No a budeme k tomu príjmať všetky právne opatrenia na ochranu svojej osoby, hej, svojej cti a všetko, čo s tým súvisí, vrátane aj nášho medzinárodného družstva. Prajem krásny deň a svetlo v duši.